Jemne stlačte šípky viditeľné na bokoch krytu a odstráňte ho. Uistite sa, že náustok nie je upchatý. Držte inhalátor vodorovne, náustkom smerom k vám a zeleným tlačidlom smerom nahor. Stlačte zelené tlačidlo úplne nadol a uvoľnite ho. Uistite sa, že ste uvoľnili zelené tlačidlo. Skontrolujte, či je liečebná dávka pripravená na inhaláciu. Zistíte to tak, že kontrolné okienko zmenilo farbu na zelenú. Pokiaľ kontrolné okienko zostalo červené, stlačte opäť zelené tlačidlo a uvoľnite ho. Prosím, posaďte sa spriamene. Úplne vydýchnite, ale nie do inhalátora. Obomknite náustok inhalátora perami a zhlboka sa nadýchnite cez náustok. Keď sa nadýchujete, počuteľný klik naznačuje, že používate inhalátor správne. Pokračujte v nádychu aj po kliknutí, aby ste mali istotu, že ste inhalovali plnú dávku. Vyberte inhalátor z úst a zadržte dých aspoň na 5 až 10 sekúnd. Potom pomaly vydýchnite. Uistite sa, že kontrolné okienko sa zmenilo na červené. To potvrdzuje, že ste inhalovali plnú dávku. Pokiaľ je okienko ešte stále zelené, zopakujte inhaláciu. Vo všeobecnosti nemusíte inhalátor čistiť, avšak pokiaľ chcete, utrite náustok suchou kuchynskou utierkou alebo papierovou vreckovkou. Nikdy na čistenie nepoužívajte vodu. Opäť nasaďte kryt na náustok. Inhalátor je vybavený počítadlom dávok, aby ste mohli vidieť, koľko dávok je ešte v inhalátore. Počítadlo dávok sa znižuje v násobkoch 10. Keď sa objaví červený pásik, znamená to, že sa blížite k svojej poslednej dávke. Inhalátor je prázdny, keď je zelené tlačidlo zaseknuté v strednej polohe.